ešte, aké tam bude hore. Netraskáš ty nič? Čo? Netraskáš ty nič? Ja nehovor, ty si hovor. Tak. Oni tam SMS-ky na to lodi, ideme do vody. Ako nás nebere hore. Asi sme preťažení. Aha, nás to chytilo. Dostali sme vietor. Aha. Ale nie je to vysoké, ja som myslel, že to bude vyššie. To už je takto, nepôjdeme. Čo? Ale ešte ideme. Ešte furt ideme. Odvolíte. Už sa bojím. Už sa tam dále, dokola. A to je. Nie, ja to vlastne. No. Neukážu, lebo si budú myslieť, že sa bojím a musia na stole. Boha, ty kokso, boli sa teraz. No, že by nedie všetko jedno. Si brďo, už sme vysoko ináč, no? Už sme dosť vysoko, človeče. Už sa bojím. Čo? Aha, je tam nejaké veľké brdo. Wow. Hej, teraz je tu pekne. Dneska. Neblázni ma. Ale tam pekne. Čo? Blika. Či brďo? Ešte vyššie, no fajne. Nahrávame padáč za zadu. Čo? Aj. Kokso, pokiaľ to? Tam, mrazí, pekné. Čo tu ti kde? Pekne vysoké, poviem. No. Keď sa teda vytrhlo, Čo? keď sa teda vytrhlo, tak sa jak sa to týka, to je vždy. Na niektoré palme pristaneme. Neviem. Čo tu je? Ja som na suchu už. Ale tak potom to minimálne niekoľko drinkov musí padnúť. Jaže niekoľko. Liter. Koľko? Či brďo. Tí malí ľudia. Ale vydržalo to. Aj dievčatá vydržali, malí deti vydržia. My nevydržíme. Čo? Malé deti vydržali, všetci veľmi nie. Teres, bojím sa. Zdeno, kde si? No. Juj, more. Aha, ja prisám ti Bohu, ja už som na suchu, aha. Kde je Zdeno? Slokenes. Nemeral si čas, čo? Zas. Nie. Ale veď budeme mať video, jak dlho je, čo? Toto Majky, neviem, ty koľko Majky? Neviem. Ale toto je GoPro, vieš, toto je dobré. Aha. A keď padneš s GoPro kamerou, sa ti nerozbije. Vidia, on majú evidenciu. Ale oni to mohli dať dole, nie? Čo si? Užívaj si to. Teraz bude padať voľným pádom, kamaráde. A hen tam sú paraglidingy. Ale jetsky nevidím nikde. No teraz to bude. Čo? Teraz budeme padať. Nie padať, ale ako padákom. To je 12 metrov za sekundu. Teraz. Daj tomu gás, kopni do vrtule. Oj. Koľko plachetice tam je, pásme. Chytíme placheticu, pozri. Koľko sa tam dojebal.
Lobo! Potom mal sme oprať košelu. No. Máme dlhý let. No. A teraz taká mokrá, ona je tričko. Nie, bol by to, ladno. Máme tam loďku, hej, nás zoberú naspäť, to je dobré, musíme dlho čakať. Možná, že nás nahneje do loďky. A hen tam sú dosť veľké korale ináč. Aspoň, čo sa tam zdá z výšku. Aha. No, už nás ťahnite, zima mi je. Tam nás namočí a potom nás tu nechá ona. Takým dešť. Ale ďalší tam už prišli, veď. No. Máme dlhý let, kámo, asi dlhšie než tu dlhý, veď tu tak prípad áhľastí. Ty kokot, či jebe bazve. Jak to hejgal. Nenadávaj, lebo to nebude môcť ísť na YouTube. Čo? Nenadávaj. A dám foto, ja zvuk. Na YouTube dáme. Že vládzem ale ruku držať.